Toto video zobrazuje realizáciu veľmi jemného povrchu s metalickým efektom. Na vytvorenie tejto štruktúry použijeme produkty Baumit Creative Top Vario a Creative Top Pearl. Potrebujeme k tomu nerezové hladidlo, murársku lyžicu a penové hladidlo. Baumit Creative Top Vario nanesieme nerezovým hladidlom. Následne čerstvú omietku stiahneme na hrúbku zrna. Po zaschnutí nanesieme Baumit Creative Top Pearl tak, aby sa vyplnila štruktúra. Následne omietku zahladíme a zvyšný materiál odstránime. Povrch omietky zahladíme špongiovým hladidlom. Dbáme na to, aby špongiové hladidlo bolo iba vlhké, nie mokré. Po zaschnutí nanesieme na povrch omietky farbu podľa vášho výberu. V tomto prípade aplikujeme metalickú farbu Baumit Metallic pomocou striekacej pištole. Baumit Metallic nanášame horizontálnym a vertikálnym striekaním. Baumit Creative Top vo farbách Baumit Live, Baumit Lazur, Baumit Metallic Titan, Baumit Glitter Gold, betónová optika s náterom Baumit Lazur Mystic. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.